Takto to nefunguje. Musíš sa zamerať na to, hneď ich upozorním a zastavím 1200 kalórií aj s bazálnym metabolizmom. Hľadovanie je kľúčom k úspechu, kvalitnejšie tie svaly a menej tuku, čo kedy jesť a čomu sa práve vyhýbať. Určite to zvládneš. Je maratón, nie šprint. Čaute všetci, vítam vás na mojom kanáli. Dnes sa pozrieme na tému, ktorá zaujíma väčšinu z vás, a to ako schudnúť a zbaviť sa nadbytočnej váhy. Podelím sa s vami o nejakých 5 kľúčových krokov, ako dosiahnuť vaše ciele. Ak ste tu noví, nezabudnite dať odber a zvonček, aby vám nič neuniklo na ceste k zdravému životnému štýlu. A poďme na to. Krok číslo 1 je nastav si realistické ciele. Poviem vám, keď som začínal, vždy som chcel všetko hneď a teraz, ale časom som zistil, že takto to nefunguje. Musíš sa zamerať na to, že každý deň budeš robiť pokrok, aby si sa dostal k danému cieľu. Najlepšie je začať s menšími cieľmi, ako je napríklad pri chudnutí schudnúť za mesiac 2 až 3 kg a nie hneď na začiatku si povedať, že chcem schudnúť 30 kg za pár mesiacov, lebo sa od toho odradíš a 30 kg je fakt veľká pálka, ktorá ťa odradí a demotivuje. Mám taktiež klientov, ktorí prídu za mnou, povedia, že chcú schudnúť tých 30 kg, no na začiatok im hneď ich upozorním a zastavím. Na začiatok sa zameráme na schudnutie tých 2 až 3 kg a postupne sa k tomu dostaneme. Netreba hneď do toho skočiť, že chcem schudnúť 30 kg, samozrejme áno, je to super, že chceš niečo so sebou robiť a chceš sa niekam dostať, ale musíš začať malom a postupne sa k tomu dostaneš, neboj. Krok číslo 2 je stravovanie. Stravovanie hrá obrovskú rolu v procese chudnutia. Musíš sa zamerať na vytvorenie kalorického deficitu. To znamená, že minieš viac kalórií ako príjmeš. V praxi to znamená, že keď minieš 2200 kalórií aj s bazálnym metabolizmom, vieš si to vypočítať, tak príjmeš iba 2000 a si v kalorickom deficite a pomaličky chudneš. Takou zdravou formou ešte. Samozrejme žiadne prepály, že si dáš 600 kalórií menej alebo vyradíš úplne tuky alebo takéto veci. Skús na začiatok obmedziť nejaké spracované potraviny, zamerať sa na bielkoviny, na sacharidy, na zdravé tuky, viac zeleniny a ovocia zarať do jedálnička. Napríklad taký jednoduchý šalát s kuracím mesom a nejakými zdravými orechami a za strašne málo času máš strašne plnohodnotné jedlo, ktoré nakrmí tvoje svaly na aj na niekoľko hodín. Mnohí si aj myslia, že hľadovanie je kľúčom k úspechu, ako schudnúť. Nie, nehľaduj, prosím ťa. Možno ešte nejaký ten fasting, ale to tiež môže mať jojo efekt, že dlho nič neješ a potom hneď do seba natrepeš 4000 kalórií alebo 3000 a na základe toho ešte priberieš. Skúsi pripraviť doma niečo jednoduché, zdravé a rýchle, čo zasytí tvoje svaly fakt, že na niekoľko hodín a spravíš to za pár minút. V mojej praxi ako tréner znamená, že keď môj klient si nepraje jedálniček na mieru, s ktorým by určite dosiahol rýchlejšie tie ciele, mali by sme kvalitnejšie tie svaly a menej tuku s jedálničkom samozrejme, no tak mu aspoň odporúčam kalorické tabuľky a mu ukážem nejaký návod, ako to ovládať a ako s tým fungovať, na čo sa zamerať, na nejaké bielkoviny, na zdravé tuky a kontrolovať si ten príjem. Lebo ak so mnou trénuje, áno, samozrejme robí niečo pre seba, ale keď príde domov a zjesť nezdravé veci a vráti sa k tomu svojmu štýlu, na ktorý bol naučený a na základe neho dosiahol nadváhu, no tak toto spolu dokopy nejde. Tým pádom by bola naša práca vo fitku aj zbytočná, lebo on príde domov a zase zje tie nezdravé potraviny. Preto dávam tréningovým plánom aj jedálniček a ak nie, no tak aspoň mu odporúčam nejaké tie typy, čo kedy jesť a čomu sa práve vyhýbať. Napríklad na raňajke zvyknem jesť vajíčka, ktoré vieš spraviť strašne na veľa spôsobov. Buď si vieš spraviť volského,ka, praženicu, natvrdo, na mäkko, alebo si ich vieš dať do tortily. Vajíčka sú dobré na začiatok dňa podľa mňa a majú vyvážené bielkoviny. Čiže bod číslo 2, zostaň v kalorickom deficite a zameraj sa na tie zdravé potraviny. Bod číslo 3 je fyzická aktivita. Samozrejme bez pohybu to nejde. Pokiaľ chceš schudnúť, tak musíš robiť nejaký ten pohyb. Je už na tebe, či sa vyberieš smerom tanec, alebo nejaký iný šport, alebo plávanie, alebo fitko. Samozrejme od začiatku tam nemusíš tráviť vo fitku napríklad 2 hodiny. Najlepšie začať malom. Preto sa venuj niečomu, čo ťa baví napríklad 20 až 30 minút a neskôr k tomu pridáš aj na čase. Vyskúšaj si rôzne športy, čo ťa baví, čomu sa chceš venovať. Dôležité je, aby si to robil pravidelne, časom si na to telo zvykne a bude sa cítiť oveľa lepšie. Kardio cvičenie ti pomôže zrýchliť palenie tukov a silové cvičenie zase zrýchli metabolizmus a spevní tvoju svalovú hmotu. Ak si videl predošlé video, tak si videl, že šport mi bol vždycky blízky, či už som začínal futbalom alebo som neskôr prešiel do fitka. Vždy nastanú nejaké tie dni, kedy sa ti nechce a práve vtedy sa musíš prekonať a ísť cvičiť alebo ísť si zabehať, lebo potom máš taký neskutočne dobrý pocit zo seba, že si šiel, aj keď sa ti nechcelo, že to si musíš skúsiť. Chudnutie nie len o fyzických zmenách, ale aj o fyzickej pohode, preto bod číslo 4 je psychológia chudnutia. Často jeme z emocionálnych dôvodov, preto je dôležité zvládať stres a emócie iným spôsobom než jedlom. Meditácia, nejaká prechádzka von alebo komunikácia s priateľmi môžu byť skvelými spôsobmi na to, ako si udržať
držať pozitívnu myseľ. Taktiež mám dva také lifehacky, ako si dopriať to dobré a ísť si za tým svojím dobrým, čo chceš dosiahnuť. Prvý znie, že vždy, keď ideš niečo spraviť, tak si to povedz nahlas. Tým pádom dáš svojej mysli najavo, že ideš to spraviť a premyslíš si, že ti to chceš vážne spraviť na úkor svojich cieľov. Napríklad, idem si zobrať čokoládu, tak si poviem, že idem si dať čokoládu, ale viem, že mi to skazí môj progres, no tak už sa zamyslíš, že či si tú čokoládu dáš. Ak si ju nedáš, odoprieš si ju, budeš na seba pyšný, že si to zvládol. Keď ti to napríklad nevyjde, skús to druhýkrát, no určite to zvládneš. Druhý lifehack nazývam čo by urobil. To znamená, že čo by urobil zdravý človek, ak sa chceš stať zdravým človekom, tak čo by urobil zdravý človek v daných situáciách. Napríklad idem do mekaču, alebo si môžem si navariť domov. Tak čo by urobil zdravý človek? Zdravý človek by si išiel navariť domov a spravil si plnohodnotné jedlo. Takže psychológia chudnutia je o tom, že najprv sa musíš stať osobnosťou, ktorá je zdravá a chce schudnúť a neskôr môžeš pracovať až na tých krokoch, ako je strava a pohyb. A bod číslo 5 je sledovanie pokroku. Či už budeš nejako merať svoje obvody, nezabudni si sledovať svoj pokrok, zapisuj si svoju váhu, ale nesústreď sa len na váhu, lebo čísla nie sú všetko. Zameraj sa na to, ako sa cítiš a či sa zlepšila tvoja kondícia napríklad. Mne pomáha zapisovať si svoje malé ciele a svoje úspechy, lebo keď niečo vidíš, že si to dosiahol, tak máš väčšiu dávku motivácie, že dosiahneš aj znova. Napríklad moja obľúbená apka na Apple sú poznámky. Prečo poznámky? Lebo každý večer, keď idem spať, tak si naplánujem ďalší deň, vidím čo, kedy mám spraviť. Za každé odkliknutie nejakej úlohy dostaneš takú malú dávku motivácie a dopamínu. Preto za mňa poznámky sú veľmi dobrým prístrojom k tomu, ako dosiahnuť nejaké svoje ciele. Samozrejme taktiež kalendár, lebo si naplánujem celý mesiac, vieš si naplánovať aj čo kedy budeš jesť, ideálne. Pokiaľ nevieš, aké jedlá jesť, kedy ich jesť a koľko toho máš zjesť, buď ti môžu nejako pomôcť kalorické tabuľky, alebo vieš mňa požiadať o jedálniček, ktorý ti spravím na mieru, aby si pomaly chudol. Takže toto je mojich 5 krokov k úspešnému chudnutiu. Pamätaj, že cesta k úspešnému chudnutiu je maratón, nie šprint. Zameraj sa na malé kroky, ktoré ťa tam dostanú. Nie na to, že sa hneď hodíš do nejakej keto diety, hladovania, prípadne nejakých tabletiek, čo môže fakt ublížiť človeku. Pri keto dietách je jojo efekt, že teraz držíš dietu a potom ju vysadíš a znova naberieš kila naspäť. A ak máš nejaké otázky alebo chceš sa podeliť o svoju cestu alebo o svoje skúsenosti, ako si ty schudol a pomôžeš tak tým ďalším, ktorí sa na to pýtali, tak kľudne to napíš dole do komentára. Nezabudni na tomu videu like, odber a vidíme sa na budúce.